vážený, prenádherný, epický. A týmto videom určite zaujatí občania. Moje meno je Mrduch Svatý. A my sa dnes stretávame pri hre, ktorej názov ste pred chvíľou videli na obrazovke. Damn, I am scared like a... I should not go there with all my loaded gun. Tak ja by som rád svoju loaded gun vyťahol, môj priateľu. Ako to... Damn. Dobre, uklidníme sa trošku. Čo to je? Neviem, ale je to zaujímavé. Náboje, jej. I am a wizard. Zbraň. What the f... Čo to kurva to? Jebe ti? Tie zvuky, ty vole, tie zvuky. Čo toto prdele, robíš si srandu zo mňa, alebo čo ty vole? Ja tu zimu mňavky mám po celej onom, všetkom. Som vo vode, som ja ale frajer. Ty vole. Oh yeah, ďalšia ukážka. Heaven fell in your ears, however this was about voľačo. Ty vole, ten soundtrack. Pum, pere pum pum pum. Pire rum pum pum. Nemôžem bežať, čiže náhodou nie, nemôžem, škoda to. Nevadí, ty vole, čo to sakra je? Ty vole, to je plameň, Ježiši Kriste, pane. Ty vole. Ja sa nemôžem nič viac len smiať. Aha, čo to tu je? Damn son, čím to držím? Mojou treťou rukou? If you know what I mean. Tam je niečo zaujímavé. To vyzerá ako pavúk. A je to v kostole. Super. Á, to není krv. To si nemyslím, že je krv. Alebo že by to bola krv? Čo to je? Čo to držím v ruke? Neviem. Oh, damn. Á, kľúč. Barbecue time, my friend. Ale evidentne žijeme v oáze Černochu. Dobre, nebudem sa nad tým pozastavovať. Nie som predsa rasista. Ja si nepamätám, že by som sa tu takto zabarikádoval. Čo ti jebe, chlapče, zase ma tu ideš takto tu rádoby vystrašovať. A tam je niečo bliká v tej veľkej okrúhlej miestnosti. Alebo že by to bol pentagram. Juha, nie keca. Ja som sa tam donútra, ja sa tu motám ako inteligentný, neinteligentný človek. No výborne, zrejme toto bude vstup. Čo to je banán? Ty vole, banán, to vyzerá ako mango skore. To budú jablká asi. Ja by som si rád zobral jedno, ja nechcem sa odjebenúť, to by stalo asi veľa peňazí. Tak nič, nemôžem mať jedno, nebudem mať nič. Aha, to je... Ty vole, psisko. Ha, sra na to. Damn, son!